Rozloženie síl vo firme medzi foundermi a investormi je to jedna z najdôležitejších vecí, na ktorú podľa mňa by si mali tí zakladateľe dávať pozor už úplne od začiatku, keď povedzme, že chcú zobrať prvú investíciu, hej, lebo to ako nastavia to prvé kolo, tak väčšinou sa so to pretaví ďalej a už ďalší noví investori v podstate, je tam nejaký precedens, hej, ktorý sa už v podstate potom opakuje a čím lepšia je tá situácia na začiatku, tak tým lepšiu pozíciu tí founders majú neskôr.